Chceme zaviesť, nie už len rozprávať o tom, čo mnohí politici hovorili, ale zaviesť pravidlo, že ak sa do roka od nástupu novej vlády nepodarí zvýšiť životnú úroveň občanov Slovenska a naopak táto sa bude znižovať, tak sa musí začať znižovať aj životná úroveň politikov. Jednoducho musia zaplatiť za svoje chyby. Sami si navrhli a sami aj schválili. Ministri obišli zákon, ktorým zmrazil platy a tisícky eur si prihodili, tak povediac bokom, cez paušálne náhrady, z ktorých neplatia dane ani odvody. Po novom to bude vyzerať takto. Každý minister zarobí mesačne aspoň 8,5 tisíc eur. 4 dostanú o 1000 viac. A Robert Fico bude mať s príplatkami viac ako 11 000. Na účet tak členov vlády cinkne už pomerne slušná suma, ktorá sa bude každoročne zvyšovať spolu s priemernou mzdou. Cez čo však nešiel vlak, je doživotná renta. Tu bude mať ponovom okrem prezidenta aj predseda parlamentu či premiér, ktorý však odslúžil 2 plné funkčné obdobia. Taký je na Slovensku iba jeden. V Európskej centrálnej banke sa tešia. Inflácia v septembri dosiahla v eurozóne len 1,8%. Podľa jej analytikov by v budúcom roku mohla mierne vzrásť a dosiahnuť v priemere 2,2%. No a teraz sa pozrime, ako to bude u nás. Podľa ministerstva financií nás čaká opätovné zdražovanie, a to na úrovni skoro 5,5%. Môže za to predovšetkým nastavenie konsolidačného balíčka. Malo by to byť najvyššie zdražovanie z krajín, kde sa platí eurom. Dokedy chcú zdražovať? Dokedy chcú zdražovať? Sa pýtam ja. Kým sa teda vo väčšine krajín eurozóny budú tešiť, že si stále viacej vydýchnú od brutálneho zdražovania ostatných rokov, u nás to bude naopak. V dôsledku konsolidačného balíčka, ktorý bol robený predovšetkým prostredníctvom zvyšovania daní. Podľa analytika ochránený nebude ani človek chudobný 5% daňou na základné potraviny. Nebude, dotkne sa to úplne každého, niektorého viac, niektorého menej. Nebudem už brať po 10 rožkov, ale 2000 zoberiem. Analytici upozorňujú, že nám pre konsolidačný balíček nehrozí len najvyššia inflácia v eurozóne na budúci rok, ale ešte ďalšia vec. Zastaví sa podstatný rast reálnych platov. Skutočne toto, čo sa robí, táto ja neznám to všetky tam nechcem sa vyjadriť. Chceme zaviesť, nie už len rozprávať o tom, čo mnohí politici hovorili, ale zaviesť pravidlo, že ak sa do roka od nástupu novej vlády nepodarí zvýšiť životnú úroveň občanov Slovenska a naopak táto sa bude znižovať, tak sa musí začať znižovať aj životná úroveň politikov. Jednoducho musia zaplatiť za svoje chyby. Môžem to povedať, že na psa dojde mráz.